keďže sú verové narodeniny, chcem, aby sme mu všetci teraz poblahoželali, oh, zaspieval Happy Birthday po anglicky, a lebo je to cringe. To bol 5, 6, 7, 8. 8. Happy Birthday to you. Happy Birthday. Až Discord lagujem. Počkajte, halo, halo, to čo je? Čak, čapice, nie? Ja si nemôžem dať dieťate. Budeš otec jedného. Single. Otec jedného sa nezmestí. Kurva, my to nechcel reportnúť. Akurát som vyšiel vonko, iba Jano išiel a nad ním bolo telo. Neverím Ferovi, pretože Fero vždycky, keď veľakrát obkecáva, tak je impostor. No barzveľa ale... som obkecal teraz Tereza, Ikve. Mne je ťažko, lebo ja som na tom mobil. Zapol mapu a sa mi to šiel, alebo... A sa mi nešiel vypnúť mapa a nešiel mi dať report. Ako bez ryti vážne. Je to Matej. Idioti, proste ste tak mŕtvi, per vás tak zajebe vážne. Hej, ja ich zajebem, keď ja sa nehybam. Demo drafi, no a Matej. Yep. Pero, chceš niečo povedať? Tak potom to neviem, kto musí byť. Tu piči, tak jeden z vás dvoch. Ja už som si myslel, že fakt, že to je tá Tereza. Je to Jano. Nepočkaj. Je to Jano. Absolútne počuť, ako klame v jeho hlas. Ty vole, tvoja mama klame. S tým, že ťa porodila. Mohla by to byť aj Emma len. Ja si myslím, že to bude skorej Janko ako Fero. Kvôli tomu, že Fero bol so mnou asi 4 krát. Ma mohol zabiť. A ja jeho tiež. A boli sme sami. Hej, a čo keď mal kill cooldown? Ale by bol dostatočne malý. Na začiatku, predtým ešte, keď nikoho nezabil. Čak, a predtým už hneď zomrel Dano na začiatku. Ale predtým s ním bola sama. Tak teraz tým, že Ema rozpráva, takže je to autoeticky Janko, reálne. Lebo keby Ema chcela, tak voutne niekoho iného. Lebo keby to bola Ema, tak nemusí rozprávať, iba dávo odchápeš. Čiže? Ema, ďaká Bohu! Ježiš, chlapci. Mark mi povedal, aby som ti zablahožila, že vraj som tvoj veľký fanúštik. Že máš dneska narodeniny 22 rokov, tak ti blahoželám a všetko najlepšie. Všetko najlepšie, vyhral som na hru. Pero, ale ako skoro som sa s teba posral. Zo mňa? Hej. Proste, no, videl som Janka, pri ňom bola mŕtvola a... A ja už som ďalej ani nepočúval, som nechápal. Kam ale mi bezpadelne nešla vypnúť tá mapa. No že ja som si myslel, že fakt, že hen tú mapu mal, proste ono. A to si mu veril, tu vole. Matúš, máme party čapky, všetci. Mám piči. Ja som z Vietnamu. Ale... Danko, no čo mi povieš k tomu? Musel si tam čupieť. Musel si vybehnúť. Keknite ma, chcem ísť preč z tejto hry postratej, ty vole. Idem do ryti. Akože ešte 5 sekúnd, Tyri. Haló. Áno, to takže je to Nika. Ja si myslím, že je to Janko, lebo Janko všetko... ich obviňuje a ja už mám urobené všetky tasky a už sa to iba prechádzam jak cicina. Bože! Oh my god! Oh my god! Neviem, kto je sprostejší, ty alebo Ema, fakt!
ty oplevok, to je proste ešte... Chill Matej, chill Matej, chill Matej, kľud, všetko bude dobré. Ema, ty sa bojíš, že ti Janko v noci nedá penis, že ho nechce zabiť? Prosím. Ako Ema, však ty si s Janom bola asi 90% hry sama, ty vole. Ema, ty si to mohla vyhrať, ty si na čo opravila hentú pičoviny, to si mohla vyhrať. Keby dojde čas, tak si vyhrala. Ja viem, je to potom doplo, že Ja sa celý čas na teba kúkal, že čo ty vlastne robíš. Ja tiež, že ale chápeš? To bola hlavu, nie? Matej hovorí z posmrtného života, keby si nevedela. Čierny. Nechcem nič hovoriť, ale všetko najlepšie mne. No, ja som bola v tej kafeterii aj s Marikom, aj s Ferom. A Fero s Marikom išli potom smerom do navigačky a ja som išla do adminu. Ja som potom išiel do šildov tam dolu. Podľa mňa určite Marek chlame sú s tým absolútne istý. Že ty si vlastne jediný bol s Ferom, ale si sa rozhodol, že Fera prejdeš a pôjdeš dole do šildov. Ja som išiel z kafeterie, som išiel dolu, tam sme chvíľu, sekundu boli s Ferom. Marek, nekríš, mama ti sa zakáže to. Marek, že nech ti mamina hovorila, nie? Marek je trochu taký zvýšený hlások, tak by som bol to pre istotu. Pri psychickú pohodu tvojej matky. Marek sa defenduje, ty kokoza, že ty je to. Ja dám skill, lebo nemyslím si, že to je Marek, lebo možno aj keď videl, že tam... Ja som si celkom istý, že je to Marek, úprimne. Nie som. Dobre, jo. Všetci sme to videli, že? Ja som niečo videl akurát, ale... Ja si... Boli sme v adminovi a Matovič sa ventol ku nám. Aha. Ja som si celkom istý, že keď Matovič je imposter, tak single papa bude tie. A ja si myslím... Nice, GG boss. No, ešte raz mi povedzte, ako som to... No, ešte raz povedzte, ako to mal by Matúš. Akože vy viete stále trafiť zo začiatku, potom sa dojebete, čiže nechápem. Ja som skápal, jak prvý deň na začiatku. Zajebal, som zdá, ja som skápal, jak najebány, prvý na začiatku. Skápal, na začiatku, prvý mi zajebal, Mare. Robte si srandu. Je to Matej. Rýchla vec, petícia, že vyhodíme prvého Matúša. Mateja. Prečo ma chceš vyhodiť ako prvého? Si bol ku mne zlý a ja som nakáto, že ja si môžem, čo chcem, ideme skopať Matúša, let's go. Ja hlasujem za Mateja, akože ja nechcem ísť neviem, kurva. Haló? Chlapci, to daj môžte. No ja to tom piči. Mohol swipenúť kartu, ale išiel... Prečo? Neboj. A čo som nespravil? Našla som telo. No. Zabudla som, jak sa to volá, je to oproti tomu outúčku, myslím. Ja som bol s niekým, čiže je to veľmi pravdepodobné. Takže Matúš zase, hej, na... Matúš prišiel z hora, čiže ja by som povedal, že to bolo len... Chceš klamať na Katie, ako čo si teraz dovoluješ, vieš, aký problém môžeš mať z toho? Tak som si ťa nakameroval, ty retard. Nieko, točia to. Ale išiel odtiaľ Feroz a Matej. No, Feroz? Ja som tam videl Fera, takže... No, ale počkej, odkiaľ Feroz? Je to Fero. Podľa toho, ako to povedal, je to Fero. Určite, no ale nemám žiadny dôkaz, čiže ho nebudem obviňovať. Ja nechcem byť nejaký sexista, ale podľa toho, že padol zatiaľ jeden kill, je podľa mňa vrah nejaké dievča. Sexista, tak sa opažuješ. Nie, že by som chcel podceňovať nejakú schopnosť. To ti dám vôbec. Nemyslím si, že je to Ema. Ale myslím si, že je to jeden z bratov uličných, až obidva bratia uliční. Až kámo, keby tu boli bratia uliční, tak už by tu padol triple kill, ty kokol. Už by nuke padol, mama. Ty kokozáka obstrelka, čo si zle? Dobre. Okej, počúvajte Naku, dobre. Kapitán Naku, dobre. Aby ste vedeli, hej. Telo, elektrikál. Koho som naposledy tam videl, neviem. Fero tam bol, v tej časti. V tej časti to bol tam Fero, bol tam Dano. Fero, Dano a mŕtvy Matovič, takže...
Dano alebo Fero? Však ale ja som bol v admine. A tam som videl... Tam som boli štyria kamo. Čiže hej, ja, ty, Fero a Matovič. A Matovič, čože? Ty kus kurvy syn. Čiže akože... Nie je to Fero, lebo ja som... Pri Ferovi sa držil, lebo ja som sa bal Matoviča, ale niekto tam bol ďalší iný. Čiže, počkaj, čiže tvoj argument je to, že videl si ma v admine, tak ja som zabil niekoho v elektrike, lebo si ma videl v adminovi. Áno, ja som ho Fera zabil, nezabil som ho. Matovič je mŕtvy a ty si bol tam s nami. Ale keby ho nezabil kvôli tomu, že si vrah. Ticho, Matoš, dobre, pán, ďalší padaš ty. Tvoj argument, že bol som v admine, ticho, tak som vrah, je úplná blbosť proste. Ty poznáš pravidlá? Mŕtvy nemajú rozprávať. Máte, nežiť ti gule spanú, bo prerazia z 10. poschodia až do pivnice. Čau, Dan. No, píme si najprv. Skurvi si. Ty skurvi si. Máte, jaký agresív. Pok. Fero, nevieš, čo kto to pojebane tlačítko? Ale však ono mi napísalo, že nemôžem. Čo si robila, Ema? Ema, čo si robila? Papci, Ema, ja sorry. Na čo si robila celý čas? Ja som robila skúmavky, ale potom keď sa mi to odpočítalo, že som na čo mám robiť, tak som išla tam k adminu a tam som našla... Sú vôbec túto skúmavky? Sú? Bad Bay, sú. Chlapci, ale my traja sme boli spolu, čiže tak či tak. To bol, sme spolu. Ja Matúš sme chvíľu boli spolu, ja s tebou som. Ja viem, že to nie si ty, ja viem, že to nie je Matúš. Sme sa mali zabiť navzájom, čiže... Ja si myslím, že Matúš je sasa z hell. Reálne sme boli spolu vo viacerých miestnostiach sami a reálne som mal milión príležitostí zabiť Fera. Aj reaktor mi pomohol opraviť, keď nemusel pri tom, chápeš, mohol ho nechať len tak, lebo nikto iný nebol. Podľa mňa je to medzi Maťom a Emou. Ale ani Matej to nie, lebo s Matejom som bol reálne celé toto kolo. Keď som teraz povedala, čo som robila, jak som to našla. No už to ti nepomáha a pritom pomaly to išlo a ty väčšinou pomaly hračevi, keď ste to proste Ema alebo Nika, čiže... Aj som sa mal Elia, Nika, ak som mal povedať, videla na čo by som išla ešte do tej miestnosti, keby vieš, že tam je to mŕtve telo. No však okay, self-report. Okay, Fero, verím Bohu, keď to bude Bayonet, Fero, už nebudeš môcť pracovať v Nake. Dobre. Lebo akože keď to bude Matúš, keď to bude Matúš... Ja spravím Libo... No, počkej, prepáč. Keď to bude Matúš, tak ma jebne, lebo to fakt nebudem čakať, keď to bude fakt, že Matúš. No. Ja spravím Libo Fate a ak je to jeden z bratov uličných, máš moc veľký mozog na mňa, tak ho budem voliť Emu. Tak čo mám teda dať, lebo teraz bola moja mama. Samu seba. Ale ja... No určite. Battle God. Nice. A bol to predtým kto, Dano? No. Neviem, kto bol komplic, ale dobre nás blokoval. No však to ja som vás dal všetky tie blokky. Dobrý spypen. No chlapci, hovoril som, boys, hovoril som. Ty kokos. Dobrý Big Brain, ja dobrý. Ja som toľko dôvery v živote som hádam do nikoho nedal. Ja už som nevedela, čo tam mám robiť s tými sabotážami, ja som nebol. Ja som vedel, že to je Ema, lebo sa to hralo pomaly a vedel som, že je to Dano, lebo veľmi šikovne zatváral pred nami dvere s Matejom, čiže... A ja som chcel byť s vami dvoma, aby ste videli, že to nie som ja a skontrolovať, či to nie ste vy. Tým pádom mi ostal Ema. Ja som chcel, aby si ťukol tlačítko, aby sme mohli... Ja som sa snažil, len reálne išli dole koms a som ho klikal a nešlo. Ja som ho klikal. Fero uličný. OK, počúvajte, dobre. Kempil som kamery, išiel Jano s Danom spolu do miestnosti. Videl som krv a vyšiel Jano odtiaľ. Čiže to je všetko, čo poviem. Jano, chceš povedať niečo? Na ke, predtým ešte rozkope. Akože reálne, ja som sa pozrel, kafetéria, smer a admin, ty kokos, obaja a vyšiel iba Jano. Ja som iba videl krv a som ho nevidel vychádzať, tak som sa išiel pozrieť a jediný Dano tam bol mŕtvy. Išli spolu dnu a... Začnite ho kopať, chalani. Tade potom do spodu. Začnite ho kopať, chalani. Dáva zmysel. Chudáčik hrazie impostorov, chlipa. No. Bidak. Po dolej dobe idem kamery a furt to schytaj, áno. Čo, Janko, užil si to?
Ja som to nepojal. Môj zlatý, no môj zlatý, ja si začneme tu kopať ľudí po rade. Čo je tam? Čo som to teraz videl, čo som to teraz videl? Ty vieš, kým sa do studiu spávaš? Čo? Znakov. Znakov, kamo. Ja mám taký oznak, kamo, čo ty čo? Ja jen, aby ste vedeli, dobre, čo si videl? Počúvajte ma. Ako, bol som vám, my neviete, Naka som vám predstavšku, dal som si jednu malborku a jednu kávu. A takže fixol som autúčko prvé dole v admine, potom si šiel hore, viem, lebo tu je jediný policajt, viete, Naka, tá, musíte robiť všetko vy dobre pre tento svet a idem hore spolu s mojim kamarátom, kolegom, single papa, viete, on má decko, ale pohodne ináč. Ideme hore, že ideme opraviť druhú autu, ide oproti krásny týpek so čiapkou, taký, že Bajonec sa volá a zatočím, dám drift, hej, a kúknem a červený na... Vlastného brata zabil, dobre? Vlastného brata? Môžem sa obhajiť predtým, za začnete voľtovať. Môžem sa obhajiť? Matúš, toto už nepohol náš tento... Budeme musieť vás začať kopať. Takže, prvá vec, Matej moc zaťahuje a má moc rečí na to, keby bol nevinný. Po prvé. Ja viem, čo som videl. A po druhé retard. Ja som si ho ani nevšimol. Aha. Takže aj svetlo zapnuté a ty čo? Nevšimol som si ho. To lebo má helmu a nemá party čiapku. Kolega, povedz si. Ja môžem ten príbeh. Podľa mňa je to patkaň a single papa, keď si tak lížu vajcia spolu. Lebo bol to Janko, čiže je to Matúš. Dobre, ty buď ticho. Ja som Naka, dobre. Naka dostala môj vote teraz. Začnem ťa kopať. Poviem kolegovi, on zatvorí oči a... Retardi. Zabili ste nevinného človeka. Áno, som zvedavý. Ne, kto to dopadne? Aj, bol to Jano a Matúš. A bol to Jano a Matúš, piči. Janko je tak strašne hlúpy, my sme to mohli vyhrať reálne. To nie je kurva. Pero, ty kapeš, mrvý, ty si vyňa, kúmena. Pár som neskúpil, keď si nevedel zabiť, koko. Chlapci, uličný bratr, jeden dole, druhý dole, hneď ešte padli. Janko, sa mi páči, že si bol impostor konečne po takom čase hrania a hneď kamera. Vpravo hore kamera je. Jano, tam je taká kamera, že ono, že trošku vidíš kafetériu a vidíš smer do adminu. Proste každý je impostor, Fero na tých kamerách není, ja som impostor. Prvá 10 sekúnd a už je na nich nalepený. Naka sú tá najslabšia jednotka na Slovensku, tá na svete celom. Prečo sa napíču. Prestaň, bo sa vypnú kamery a ťa skope. Ale ma áno, teraz niekde plače v rohu. Aj ma mu naťahuje pred košku, nech sa skľuní, bo... Neviem, ale... Mal tam pred košku okolo prsta, jo Janko, to je iš, aj ďalšiu hru vieš impostora, to bude ma kamera, ja keby, ja ho zaviem. No, alo, čo sa stalo? Wow, to bolo celkom fast. Sa pokakalo. Kto išiel všetko vpravo? To Fero, kde máš kamery? No čo si videl? No, kamoško, nemal som kamery, ale keď taký si agresívny, tak si to asi ty, čiže všetci voltujeme Jana. Jana voltujeme, lebo Jano je trigger teraz. No. Pane, uklidite sa. Kamo, pri navigáčke bolo telo. Podľa mňa by sme Janka mali vyhodiť, aby sme ho ešte viacej nasrali. No, aj to bude. Ten Čau, Jano. Vám to. Pásujeme, dojdeňa.